Čaute, zdraví vás The Pixel a toto je taká menšia informačka o takom nadchádzajúcom dianí, čo sa bude diať na tomto kanáli a na mojom druhom. Čiže na tomto kanáli, ako je aj ja, ako aj Energy, sme sa rozhodli, že vlastne skončíme tu natočiť videá, pretože sme vlastne sme sa vlastne pridali k jednej let's skupine a jej názov je The Funny Lighters. Čiže na tomto kanáli už nebudú videá a tí, čo nám dali vlastne odber, tak nezabudnite prejsť na naše dva kanály s Energym. Môj sa volá The Pixel SVK a Energyho sa volá N3RGI SVK. Máte to aj v popise videa tieto kanály. Potom, ak by ste sa chceli pridať k tejto let's playerskej skupine, tak máte vlastne v popise videa je jeden link, na ktorý keď kliknete, tak tam máte vlastne také okienko a tam máte popísané, že čo musíte, aké podmienky musíte spĺňať, aby ste sa dostali do tejto skupiny. Potom odošlete e-mail na VSS Minecraft, sa mi zdá, čo je Vexterov kanál, a tam už budete mať, on už vám potom povie informácie ohľadne toho. Čiže ja ďakujem, že ste sa pozreli na toto video a nezabudnite nám dať like a odber a komenty na ten druhý kanál. A ešte čo by som chcel, že ak asi vám nebudem odpovedať na to Far Cry 3, lebo máte tam také stiažnosti, že mi to nejde a tie erory, čo tam vyskakujú, tak to si budete asi musieť poradiť sami, lebo ja mám tiež jeden problém so Sony Vegasom, tiež také podobné erory tam mám a neviem, čo s tým mám robiť a čo už narobíme. A takže ďakujem, že sa pozreli na toto video a nezabudnite nám tam dať lajky, odber a koment. A takže čaute.